Dobrý deň, milé tvárové joginky. Dnes som si pre vás pripravila jemnú zmenu. Mám pre vás pripravenú masáž vlasovej pokožky, a teda aj vlasov ako takých samotných. A možno sa pýtate, na čo nám je v podstate vôbec dobrá takáto masáž a či z nej bude mať benefit aj naša tvár. V oboch prípadoch môžem povedať, áno, bude mať benefit a teda má aj pozitívny účinok na našu tvár. A možno sa vôbec pýtate, či niekedy bola používaná. Áno, bola, špeciálne v ajurvede, kde sa kombinuje potom už aj s olejmi a nejakými rastlinnými výťažkami. V tomto prípade nebudeme používať olej, bude to niečo kratšie. A plánujem video aj s olejom pre masáž vlasovej pokožky, ale v nasledujúcom videu. A tiež by som rada podotkla, že vlasová masáž, respektíve jej pokožky, je často používaná v japonskej kultúre, nakoľko má liftingový taký účinok pre špeciálne naše čelo. Ja sama som to na sebe vyskúšala niekoľkokrát. Veľmi dobre nás tak zrelaxuje, naladí do takého kľudu a pohody a zároveň budete cítiť aj takú úľavu a menej napätia práve v oblasti čela. Tak, dajme sa spolu do toho. Použijeme naše ruky a takými jemnými krúživými pohybmi budeme prechádzať cez našu vlasovú pokožku až na náš zátylok a jemne tak zakončíme to takým vybehnutím, alebo ako keby ste si chceli upraviť vlasy. Zároveň chcem podotknúť, že táto masáž je perfektná pre kohokoľvek. Či máte dlhé, krátke vlasy, nemáte vlasy, ak sa chcete zrelaxovať rýchlo a potrebujete sa ukľudniť napríklad pred spaním, nakoľko má aj ukľudňujúce účinky táto masáž, vrele ju odporúčam, naozaj funguje skvele aj antisomaticky, v podstate keď máte problémy zaspať. A tak, teraz budeme pokračovať spôsobom, ako keby sme si chceli uhladiť tie vlasy. Teraz budeme iba prechádzať cez našu vlasovú pokožku a pokračujeme potom cez vlasy. Nezabúdajte dýchať, kľudne si môžete nechať zatvorené oči a byť vedená alebo vedený môjim hlasom. Takto ešte raz. Dobre. Teraz budeme pokračovať, že si dáme naše ruky v päsť a pevne sa takto poklopkáme po našej hlave. Toto aspoň špeciálne teda pre mňa pôsobí naozaj relaxačne. Nevynechávajte náš zátylok, respektíve tam, kde sa hlava spája s našim krkom, je tam naakumulovaného veľa stresu. Teraz vymeníme peste za naše prsty, čiže budeme klopkať po našej hlave našimi prstami. Toto je v angličtine, sa to nazýva rapid tapping, naozaj vás to vie tak vyhodiť z takého stresového momentu, keď máte cyklické myšlienky napríklad a ukľudní vás to. Pokračujeme na tvár, nakoľko nerada vynechávam tvár z takýchto vecí, aj keď je to iba masáž vlasovej pokožky. A pokračujeme, že takto jemne klopkáme našimi prstami na čele, oblasť obočia, očné vrchné oblúky pod našimi očami. Nezabúdajte, že je to 10-krát tenšia táto pokožka ako zvyšok našej pokožky na tele, tak veľmi jemne nad našimi perami, okolo brady, až pod ušné lalôčiky. To naozaj môžete pociťovať veľkú úľavu, špeciálne keď máte stuhnutú sánku ako ja. A takto pozdĺž krku, pravou rukou načiahnem sa a takýmto istým postupom postupujem pod našim ľavým a pod našou ľavou pazuchou. Pozdĺž boku vymeníme, ľavá ruka klopka na pravé podpazušie, pozdĺž boku. Toto je koniec našej masáže. Verím, že ste sa so mňou zrelaxovali tak ako ja. Ešte si kľudne môžete upraviť vlasy a niekam možno vyraziť alebo len zostať doma. Teším sa na vaše spätné väzby v komentári, dajte mi vedieť, ako vám to dobre padlo.